Dobrý deň, som Lukáš Ferenc a zase točíme pre VLN+. Musím zase pokaziť deň, tentokrát to bude oravská tekila. Z čoho sa tá oravská tekila skladá? Je to podravka, koniferka a samozrejme cibula. Ako prvý krok si nalejeme borovičku, teda koniferku do úplne najkrajšieho pohára na svete. A ako druhý krok, ubliž mi ruku. Ja tam nasypem tieto smiešné veci. Dobre. No a teraz to asi oližem a dám si toto a potom to zajem týmto. 3, 2, 1. Ukáž ruku, ukáž to škoda. Ček. Celú polievku si tam uvaril. Ruku. Ty kokos, riadne veľa si dal. Štvrť jazyček. Ty ulo. Si mohol zuby. Tyko, to bude šábla. Ty to ako hovno vybude. Buď do piče. Ten zvuk, tyko. Si vyberať si zvuk. Môžem končiť. Na tej stoličke. Fuj. Prehodni to! Spolikej to! Od ústa. Pani bohovi. Ešte dá... Bože, ja na takéto pičoviny vôbec dávam. Krista. No čo? V pohode, je to v pohode, ale ten prvý moment je ako keby si olizol vegetu, dal si koniferku a zajedol to cibulou. Neviem čím to je. Fakt neviem.